Objavte hotel Granada Luxury Belek na kúzelnej tureckej riviére. Tento obrovský a zároveň rezort plných zážitkov Ultra All Inclusive je ideálnou voľbou pri hľadaní luxusu, zábavy a rodinného oddychu na jednom mieste. Izby sú priestranné, moderne vybavené a každý detail je navrhnutý pre maximálne pohodlie, či už ide o rodinnú izbu, vilu s priamym vstupom do bazéna alebo exkluzívny apartmán. Na deti čakajú pestré zážitky, detský klub od 4 do 17 rokov, detský akvapark, minidisko, ihrisko a tematické programy sa postarajú o neustálu zábavu. Akvapark, šmykľavky, vodné atrakcie a bazény pre malých aj veľkých. O gastronomické zážitky sa postará stravovanie formou bufetových stolov, à la carte reštaurácie, cukráreň, zmrzlina, sneky a prémiové nápoje. Možnosti zábavy tu nekončia. V športbare je zabezpečený maximálny športový zážitok, v koktejlbare môžete ochutnať špeciálne nápoje, herná zóna zabaví deti aj dospelých a v areáli nájdete aj obchody. Spa centrum je ideálnym miestom na oddych. Turecké kúpele, sauna, párny kúpeľ, krytý bazén, fitness centrum a rôzne masáže pomáhajú telu sa dokonale zregenerovať. Piesočnatá pláž s lehátkami je ľahko dostupná bezplatným transferom, slnečníky a osviežujúce nápoje zabezpečia bezstarostný oddych pri mori. Granada Luxury Belek ponúka luxus, zážitky, rodinné programy a nezabudnuteľnú dovolenku. Perfektná voľba pre každú letnú dovolenku.